ako to trávenie je zlé, Ti ovplyvňuje. mi ovplyvňuje psychiku. Hrozne. Neskutočne, že ja mám také stavy, že keď nie je zlé od brucha, tak ja sa nechcem postaviť, ja sa nechcem s nikým stretávať, ja nechcem ísť nikam. Ja automaticky mám chuť sa proste iba zavrieť doma a skryť sa pred celým svetom. Moji spolužiaci na to reagovali, takže Barča, však ty nič nemôžeš jesť. A ja, že hej, čo mám robiť? Potom sa to už dostalo do takého stavu, že som mala tú stolicu úplne riedku. Alebo idem 40 minút s tým, že neviem, čo sa mi tam stane na tom pohode. Alebo pôjdeš sambovým krokom na vecko. Alebo pôjdeš sambovým krokom. Vítam vás pri sledovaní dnešnej epizódy podcastu Ranní rutina. Moje meno je Andrea a dnes tu s nami sedí hostka Barborka Fulierová. Ahoj. Zdravičko. Barborka je študentka psychológie, ale dalo by sa povedať, že aj influencerka. Môžeme tomu tak povedať? Takže nepovažujem sa za influencerku, ale tak dajme tomu. Ja som si teda scrollovala sociálne siete a natrafila som na tvoje videjko, kde som videla, že sa snažíš dostať niekde do Čiech. A cesta ti trvala teda o pár hodín dlhšie ako mala. Môžeš nám povedať, že prečo? No, tak ja som si kúpila klasický lístok z Považskej Bystrice priamo do Brna autobusom. Moje brúško sa medzi Považskou Bystricou a Trenčínom rozhodlo, že tak autobusom to nepôjde. Pôvodne som mala ísť busom, hej, aj som šla busom do Trenčína, lenže moje IBS sa rozhodlo, že ide byť na mňa zlé, takže už som musela byť na vecku v Považskej Bystrici. Teraz som musela vystúpiť z autobusu, aby som šla na vecko na Trenčínskej vlakovej stanici. Ja tak neznášam to ale už je dobre. No, nebolo dobre. Potom som musela ísť ešte dvakrát v Tatrane na vecko, ale potom už bolo dobre. Takže som si pekne vystúpila v Trenčine a na vlakovej stanici som musela vykonať určitú potrebu a potom ísť z Trenčína Tatranom do Bratislavy a z Bratislavy ďalším vlakom do Brna, takže sa mi tá cesta predĺžila asi o 3-4 hodiny. Veľmi dobre to poznám a viem, že v tomto vlaky sú lepšia istota, aj keď meškajú, ale teda keď má človek tráviace ťažkosti, tak je to možno taký trošku viacej upokojujúci aspekt. V podstate si nám načrtla aj to, že prečo ťa tu dneska máme a to je teda hlavne tvoje zdravie a to, že možno toto bol aj taký nejaký začiatok toho, kedy si začala komunikovať na Instagrame tvoje zdravie a prečo si sa rozhodla, že začneš robiť trošku takú osvetu o tom, že tieto tráviace ťažkosti sú tabu a že ty o tom ideš otvorene hovoriť. Možno čo ťa k tomu viedlo, čo bol taký ten prvý bod? Asi hlavne to, že práve to, že ako hovoríš, že je to také tabu a ja som sa počas toho, ako mám túto chorobu alebo tieto traviace ťažkosti, častokrát práve hanbila za to a vedela som, že asi v tom nebudem sama, lebo som počula z každej strany, že veľa ľudí má traviace ťažkosti a nikto o nich nerozpráva. Takže to bolo také, že no kto iný, keď nie ja. Že ja viem o sebe, že som dosť taký otvorený človek a vedela som, že ak ja to neotvorím, tak to neurobí nikto iný, tak som si to zobrala na seba. Jasné, čiže z toho možno toho prvého videa si mala už nejakú takú reakciu od ľudí, že si videla, že OK, že asi by bolo dobre o tom hovoriť, že ľudia to chcú možno počuť, hej. V mojich 16 rokov ma trápia kvalitné traviace problémy, čo znamená, že ma nafúkuje, hnačkujem, bolí ma brucho jak sviňa a v neposlednom rade prdím jak lion. Tak by si nám možno mohla priblížiť, že ako toto celé začalo u teba? Tie tráviace ťažkosti alebo celkovo zdravotné ťažkosti, lebo teda není tam len to trávenie. Ono to začalo celkom tak postupne, ale bol jeden taký spúšťač. Začalo mi to okolo mojich nejakých 14-15 rokov, už na základnej škole, momentálne mám 22 rokov. Ale bolo to také postupné, že sem tam mamina musela akoby brávať zo školy, lebo som mávala krče, ale nebolo to také akutné. Ale potom na strednej škole som dostala infekciu baktériou Yersinia a mala som teda diagnostikovanú Yersiniózu, ktorá sa viackrát liečila antibiotikami a ono postupom času, proste ak som bola na tých antibiotikách, tak už to iba šlo dole vodou. Čiže v podstate to bol taký najväčší spúšťač táto infekcia, ale cítila si už... Podľa mňa áno. Podľa mňa to bolo, že už som mala... Ja som ako dieťa nemala moc veľmi pestrú stravu. Ja som bola ten typ dieťaťa, čo bolo, že salami, rožky, maslo. A potom, jak som na to dostala tú
infekciu, tak podľa mňa tá infekcia ako keby šla ruka v ruke s tým životným štýlom, alebo jak to nazvať. A ako si to potom riešila? Predpokladám teda, že najprv ti riešili tú infekciu, teda tými antibiotikmi, čo teda spôsobilo, čo sa týka tých čriev, asi možno ešte horšiu reakciu časom. Čiže išla si hneď riešiť, aj teda si s maminou, tie čreva, alebo to nejaký čas trvalo, kým si sa... Ono to bolo dosť skoro, lebo mňa to veľmi trápilo, lebo však keď akože s prepáčením človek ide na vecko denne 4x, 5x, tak sa moc ani do školy nedá chodiť ani nič, ale chvála Bohu, akurát vtedy bola korona. No a ako klasicky sme začali detskou gastroenterologičkou. Ešte iného gastroenterologa som mala som rektoskopiu, kolonoskopiu, všetky krvné vyšetrenia, no a nakoniec mi povedali, že mi nič nie je. Ale akože mne bolo zle. Jasné. Ale ako fyziologicky, anatomicky mi nikde nič nevyšlo. Nemala si tú odpoveď, hej? No, nemala, no. Ako si to potom ďalej riešila teda? Rozmýšľala si nad nejakými alternatívami, alebo... Tam to šlo... Všelijako. Najprv som si našla dietologičku z USA, tam to s ňou nevyšlo. Potom som šla k takému, nazvime ho, liečiteľ, ktorý mi nastavil veľmi striktnú paleodietu. Fakt, že striktnú to bola iba zelenina, ghee, maslo, olivový olej a mäso. Na tejto diete som bola približne 3-4 mesiace. Schudla som asi, že 15 kg, ale nejako zázračne mi to pomohlo. A potom som bola asi, že rok a pol zdravá. No ale potom sa stala jedna taká situácia, ktorá ma vlastne dostala tam, kde som dnes. A to je, že zase mám všetky tie traviace ťažkosti. A ešte predtým sa spýtam, že keď si mala túto dietu, to si mala pravdepodobne 16 rokov? Takú striktnú, alebo 17? 17, 18, myslím, že to musí byť fakt, že ťažké pre tínedžera. Ako to vnímalo okolie okolo teba tie deti, že musíš proste, nemôžeš si dať hamburger, nemôžeš si dať bežné jedlo, čo oni jedia? Ja som si normálne nosila do školy 10 dusenej zeleniny. Predstav si 10 s dusenou brokolicou. Ja som si otvorila ten 10. Takže hej, moji spolužiaci na to reagovali, takže Barča, však ty nič nemôžeš jesť. A ja že hej, čo mám robiť? Hej. A videla som, že okolo mňa majú všetci tie ich slaninové rožky, proste pizza rožky, jedia tam pijú tam tie pomarančové džusiky a ja tam s tou zeleninkou, že tak majte sa dobre, no. Ale teda postupom času ti to pomohlo a potom si v podstate prestala s tou dietou, asi si sa snažila už potom zistiť, že či aj bez diety to nejako tvoje trávenie zvládne a zvládalo to nejaký čas aj bez diety, alebo? Áno, ale potom nastala taká životná situácia, kedy som stretla, no jednoducho mala som 18 rokov, stretla som takého mladého pána, ktorý repoval a môj životný štýl pri tomto mladom pánovi bolo, že som bola hore do 3. 4. Pila som alkohol, fajšila som cigarety každý deň dokola. A po asi roku a pol, už si predstavme, že som na vysokej škole, tak tento životný štýl ma doviedol k tomu, že sa mi to všetko vrátilo. Čiže to bolo cca v tých 18 rokoch. Hlavne teda ten životný štýl, asi málo spánku a všetko. Bez diety si fungovala a dokedy si to ešte zvládala a kedy zase nastal ten zlomý bod, že OK, teraz to idem zase riešiť. No, poznáš tie ovocné vejpky, také tie, čo dobre chutia? Áno. No, tak ja som na vysokej škole začala fajčiť tieto ovocné vejpky, lebo mi vadilo, ako smrdia tie cigarety. No a ja som tie ovocné vejpky využívala na ráno ako také, že spúšťače. Vieš, že kavička, ovocná vejpka a na záchod a potom môžeš ísť do školy. No ale postupom času to bolo také, že ako si to dneska rečie. Zastoje rečie. No a potom sa to už dostalo do takého stavu, že som mala tú stolicu úplne riedku. Že nafúkovanie, riedka stolica, ja si hovorím, že tak toto asi už nie som zdravá. Asi to už není v pohode.
tak som vlastne sa snažila vrátiť naspäť na tú paleodietu, o ktorej som vedela, že mi tam prvýkrát pomohla. Ale keď už som ako keby šla na ňu, tak už som ju nevedela dodržiavať tak striktne. To bola prvá vec. A druhá vec, už som mala tak zničené to trávenie tými cigaretami a tým alkoholom, že už tam už nebolo cesty späť. Že tam už podľa mňa bolo treba úplne inak na to, ako som ja na to šla, lebo to bola ako keby má vlastná pomoc, ale človek často sám proste není odborník, nevie, čo je to, čo má zmeniť. A ty si v podstate aj dosť aktívna, čo sa pohybovo aktívna. Viem, že tancuješ, takže máš aj nejakú, podľa mňa, tú kondičku a nejaký ten životný štýl, aspoň v tomto lepší, že tam máš ten pohyb určite. Takže tam vyslovene máš pocit, že ten spúšťač boli tie cigarety, alebo tie vejpky, alebo celkovo ten životný štýl. V tom zmysle, že málo spánku, alebo... Podľa mňa práve tie vejpky. Ja si nerobím srandu. Podľa mňa práve tie vejpky. Že ja som si všimla, že jednoducho, odkedy som začala fajčiť tie vejpky, tak to šlo dole vodou. Každým dňom. A to sa stalo v priebehu 2-3 mesiacov užívania tých vejpiek. A tá dieta bola stále zlá, hej. Ja som si potom, ako som sa vyliečila, tak jasné, že prvá vec, čo som urobila, bolo, že som jedla všetko, čo som dovtedy jesť nemohla. Čiže McDonald's, zmrzlina, mlieko, halušky. Najlepšie veci. No proste tie najlepšie veci, čo človek nemôže jesť. No lenže keď dáš dokopy alkohol, vejpky, všetky... Áno, faktory. No, tak to proste dopadlo tak, ako to dopadlo, no. A tam zase kedy nastal ten moment, teda, že vrátilo sa ti to, zase tá stolica bola o mnoho rečia. Čo si spravila? Okrem toho, že teda, že skúšala si tú paleodietu znova. Ja som zase hľadala. Tentokrát som našla opäť nejakú kliniku v Bratislave, ktorá mi nastavila teda nejaký jedálniček, nejakú stravu, ale ešte predtým som my robili určité testy. Myslím, že sa to volá nejako GeoMap, že ti mapujú to zloženie tých baktérií v trávení. Najprv mi robili ten test na tie baktérie a tam mi vlastne zistili, že už mám závažnú bakteriálnu dysbiózu. Že už mám narušenú tú stenu sliznice, rozmnožené tie potenciálne patogénne baktérie a tých dobrých baktérií tam bolo minimum. No. Čiže to bola tvoja oficiálna diagnóza bakteriálna dysbióza. OK. Tam ti pravdepodobne tiež nasadili nejaké diety nové? Áno. Bolo to klasika, nejaké tie celozrné obilniny. Jednoducho to, čo by malo vraj normálnemu človeku pomôcť. Lenže tým podľa mňa, ako som ja už bola ako keby zničená, tak mne to opäť zase nepomohlo. Takže aj od nich som odišla. A potom som sa dlhšie snažila si zase tak svojpomocne pomôcť. Lenže človek fakt sám nevie, že... Že skúšaš, že čo je... Vieš už asi cca, ktoré potraviny ti robia zle, ktoré nerobia dobre, nejako si to sama nadstaviť tú dietu. Hej, ale je to také, že ono to nie je o tých potravinách, ono to je o stave toho tvojho zdravia. Čiže... Ty sama teraz vlastne študuješ psychológiu, takže určite vieš aj o prepojení os, mozog, črevo. A ako to vnímaš zo svojho uhla pohľadu? Myslíš, že tiež aj tá psychika má veľký faktor na to, ako sa tvoje čreva cítia? Že tam máš možno nejaké myšlienky alebo stavy alebo situácie, ktoré sú pre teba trigger napríklad? Ja to vnímam skôr tak vzájomne, že aj črevo ti ovplyvňuje mozog a mozog ti ovplyvňuje črevo. A mám skôr viac takých situácií, kedy cítim, že to črevo mi ovplyvňuje mozog. Niekedy si na sebe všímam, že som ako keby taká otupená, viac úzkostlivá, viac depresívna a v rámci toho dňa sa s prepáčením pokakam. Že ako keby to mentálne predchádza tomu, čo sa mi fyzicky stane. A zase naopak. Keď už človek má nejaký ten atak, dajme tomu, črevný, tak automaticky rozmýšľa nad tým najhorším a rozmýšľa už len,
kde nájde toaletu, keď pôjde tam, čo sa stane, keď náhodou niečo nestihne, alebo v určitej situácii, čiže je to jedno s druhým asi tiež. To je, no. A mala si možno aj nejaké psychicky náročné obdobie, ktoré máš pocit, že ti vyslovene, že vtedy si mala fakt, že aj zhoršené trávenie? Ja mám skôr problém, že práve, že to, ako zlé trávenie, alebo to, ako to trávenie je zlé, Ti ovplyvňuje. mi ovplyvňuje psychiku. Hrozne. Neskutočne, že ja mám také stavy, že keď nie je zlé od brucha, tak ja sa nechcem postaviť, ja sa nechcem s nikým stretávať, ja nechcem ísť nikam. Ja automaticky mám chuť sa proste iba zavrieť doma a skryť sa pred celým svetom. Poprvé, lebo sa cítim tak ako keby slabo, dajme tomu, nazvime to, že jednoducho, že nedokážem zvládať ten svet a po druhé, že sa bojím, že ma niekto za to bude hodnotiť. Že niekde budem potrebovať ísť na vecko, niečo sa mi stane. Je to ten strach z toho, že to na to vecko napríklad nestihnem, alebo že som s mojimi kamarátmi niekde vonku a že sa mi niečo stane, to je radšej nejdem. A riešila si možno aj nejaké terapie ohľadne vlastne tých tráviacich ťažkostí, že ako presne tieto situácie, ktoré si teraz opísala, ako ich nejako v hlave si upratať, aby možno to nebol ešte ten väčší trigger pre ten tvoj stav? Priznám sa, študujem psychológiu, ale nie. Ešte som to možno aj z finančných dôvodov nerobila. No. Ja som mala to šťastie, že ja som mala hradené poisťovňou psychologa. Ako viem, že málo kedy sa to nájde, vynikajúci psycholog. Pozdravujem, ak náhodou pozerá. A teda už v predošlom podcaste s psychologičkou sme túto vec riešili a to bolo dekatastrofizácia. To bola teda technika, s ktorou on ma práve pripravoval na ten najhorší možný scenár, ktorý sa v danej situácii môže stať. A bolo to veľmi zaujímavé, lebo fakt sme sa dostali do takých výšin a do takých situácií, kedy to bolo aj smiešné. Tak čo sa asi najhoršie môže stať? No domyslíme si. Tak pravdepodobne niekde verejne to ujde alebo podobné. A čo? Tak sa stane. Možno si to niekto bude pamätať celý život. A čo? Hej no. Ako tak, že je tam treba fakt si nadstaviť tú myseľ a toto je možno aj taký nejaká rada pre iných ľudí, ktorí s týmito ťažkosťami žijú a fakt im toto psychiku ovplyvňuje, je, že tá terapia akože tiež vie veľmi pomôcť. Takže to je iba taká vsúka pomimo. Ale teda ja viem, že u teba to neostalo iba pri tých tráviacich problémoch a že to trávenie ti ovplyvnilo mnoho ďalšieho. A možno o týchto tvojich symptómoch alebo diagnózach by sme sa mohli pobaviť. Kľudne. Osobne si myslím, že skrz to trávenie sa mi vlastne spustila aj jedna autoimunitná choroba a potom ešte jedna pridružená choroba. Tá prvá je autoimunitná hypotyreóza. Neviem, či vieš, čo to je. Je to znížená funkcia štítnej žľazy. Jednoducho moje vlastné telo sa mi pustilo do vlastnej štítnej žľazy a ona teraz mi nestíha dotvárať tie, ako sa to povie, hormóny potrebné na nejaké riadenie metabolizmu celého môjho tela. Ale myslím si, že tou úpravou tej stravy a toho životného štýlu sa to vlastne dá ako keby zvrátiť. Ale je to práve to trávenie jeden taký spúšťač, ktorý spôsobuje to, že sa ti vlastná imunita pustí do tvojej vlastnej štítnej žľazy. No. A jedna ďalšia choroba, ktorú tiež tak akože osobne si to tam nejako priradzujem, ale akože googlila som si to, chápeš? Tak je práve PCOS, po slovensky policistické vaječníky. Čo sa deje, keď jednoducho žena v nejakom tom reprodukčnom veku sa jej začnú tvoriť malé cističky na vaječníkoch. Ovplyvňuje ti to celú ovuláciu, ovplyvňuje ti to hladinu hormónov, jednoducho, že žena má viacej akoby tých androgénov, čo sú nejaké mužské pohlavné hormóny. A mne sa to prejavuje tak, že ja som napríklad 3/4 roka nemala menštruáciu.
To som sa ťa práve chcela spýtať už pri tej predošlej diagnóze, že ako sa ti prejavovala. Že aké tie symptómy. Áno. Tak tam je to práve dosť taká, že neustála únava. Je jedno, koľko sa vyspím. Tak aj tak ten deň potom som proste unavená. Zároveň si všímam, že to je aj taký nejaký, dajme tomu, že reakčný čas, že mám často hlavu ponorenú ako keby do takého súdu a som dosť taká, že ľudia na mňa hovoria, všetko sa deje a ja som tam není, ja to nevnímam. A celkovo je to také proste spomalenie toho tela a mám studené ruky, studené nohy. Toto sú asi také tie hlavné nejaké symptómy. Čiže si spozorovala na sebe, hej? Áno, ale ono to dosť aj ovplyvňuje trávenie, že to ide zase opäť ruka v ruke, že trávenie ovplyvnilo tú hypotyreózu a hypotyreóza tým, ako ovplyvňuje ten metabolizmus, tak mi zase spomalila to trávenie. No. Jasné. A teda, čo sa týka tých polycystických vaječníkov, tam teda si už začala tie prejavy, možno nám vieš ešte doplniť k tomu, že čo sa u teba dialo? Tam je to zaujímavé tiež veľmi podobné. Opäť únava. Tentokrát to bolo aj akné, ale postupne sa mi to upravilo. A hlavne vymeškané tie menštruácie. Kompletne nepravidelná. Ja som úplne stratila cyklus. Ja som aj bola u gynekológa a jednoducho moja maternica si povedala, že vypíra. Okay. Že to nezvláda. A tam ti bolo čo odporúčané pri týchto dvoch diagnózach od doktorov? Tam sa to liečilo klasicky ako liečiky a nič popri tom. No. Tam to nebolo, že by očakávali, že to bolo spustené niečím iným. Tam to bolo, že sa priamo riešila tá diagnóza tým, že sa mi nastavila liečba a tam to pre nich končilo. Ono to celkom znie ako dosť vecí, s ktorými musíš žiť a možno nám môžeš nejako priblížiť, aké je to takto žiť. A teraz neberiem do úvahy iba to, ako sa cítiš fyzicky, ale aj teda to tvoje okolie a čo všetko to ovplyvňovalo v tvojom živote. Možno nejaké rozhodnutia, možno nejaké priateľstva, alebo povedz nám všetko. Je toho dosť. Musím povedať, že táto choroba že to zahŕňa celý môj život. Od výberu partnera, od toho, že môj partner musí vedieť, že to mám, aby vedel, či s tým chce žiť, lebo je to moja choroba a zároveň je to automaticky aj ich choroba, lebo podľa toho sa musí upravovať ten jedálniček, kde čo, musia vedieť, že ja mám z toho strach, že potrebujem si nájsť vecko v určitom čase. To isté s mojou rodinou. Neviem, či vieš, ale myslím, že si to spomínala, tak tancujem. Áno. Takže pri tancovaní je to dosť zábavné. Predstav si, že som oblečená v celom veľkom sambovom kostýme a zrazu začne mať krče. Pred 40-minútovým sambovým pochodom. A ja sa v tom momente musím rozhodnúť, že tak buď sa idem teraz vyzliesť, poviem všetkým babám, že teda končím, neviem, čo sa stane, ešte sa mi to chvála Bohu nestalo, alebo idem 40 minút s tým, že neviem, čo sa mi tam stane na tom pohode. Alebo pôjdeš sambovým krokom na vecko. Alebo pôjdeš sambovým krokom. Aj v tie kostýmy, čo som videla, tak sú také celkom, že tesné. Mi prišli, že tam tiež asi musíš rozmýšľať nad tým, nafúklo sa mi brucho. To je tiež asi... Tam to je tiež taká ďalšia vec, že v minulosti, teraz už som taká, že už to nejako tak beriem viac lážo, čím dlhšie mám tú chorobu, tým menej ju tak katastrofizujem, alebo že presne ako si hovorila, že aj keby sa niečo stalo, tak už to nemám tak, ako som, proste musela som sa naučiť. Áno. Ale v minulosti som bola dosť taká, že napríklad ja som celý ten deň pred tým vystúpením pre istotu nejedla. A náhodou, vieš, keby niečo, akože je jedno, že mám úplne že nula energie. Hlavne, že sa mi nič nestane. A čo sa týka tvojich priateľov a rodiny, a ak máš nejakú dietu, tak sa tomu prispôsobia aj oni? Alebo akým spôsobom ťa vedia podporiť možno v týchto veciach? No, moja mamina častokrát šla so mnou tieto diety. A z hľadiska mojich kamarátov, tam to je také, že tam sa ich snažím nejako s tým nezaťažovať, neovplyvňovať, že tam sa to prejaví iba keď sa ide fakt, že jesť, dajme tomu.
A keď si to napríklad teda aj šerovala, alebo teda povedala nejakým svojim kamarátom, že pozrite, že mám túto a túto diagnózu, môže sa stať, že ja neviem, budem musieť ísť na vecko a tak ďalej. Ako na to reagovali? Cítila si podporu, alebo cítila si, že potom niekto to aj vyťahol potom neskôr, že nejaký výsmech alebo niečo v tom zmysle? Záleží od človeka. Niektorí ľudia sú veľmi podporujúci, niektorí ľudia sú podporujúci, ale potom si z teba robia srandu. A ono sa to zdá. Ale ono akože v tej chvíli sa s nimi zasmieje, že haha, ale reálne niekde vo vnútri je to také, že že zabolí to. A je to jedno, že to je sranda. Není to sranda, no. A máš aj nejaké konkrétne situácie, ktoré vieš, že sú pre teba trigger? Že proste vieš, že tomuto sa musí vyhýbať, lebo tu je tam možno, že proste sa mi začnú krče, alebo teda ja, ako sme sa bavili ešte pred podcastom, to mám z verejného vystupovania. A teda viem, alebo teda z cestovania, že viem, že niekam dlho musím cestovať, to sme sa tiež bavili, tak viem, že OK, teraz budem musieť byť dlho v nejakom dopravnom prostriedku, možno napríklad niekde nebude toaleta a automaticky sa mi spustia krče. Neviem, že máš to takto aj ty, Chvála alebo... Bohu, toto ja nemám. OK. Že podľa mňa z mojej strany to ide skôr z tej črevnej dysbiózy, ako z tej hlavy. Hej. Ako si na tom teraz, čo sa týka tvojho zdravotného stavu? Si na nejaký dietke, alebo ako to riešiš? Momentálne som sa dala 2 týždne dozadu do kontaktu s jednou výživovou špecialistkou, ktorá mi nastavila nízkofodmapovú dietu. A musím povedať, že odkedy som na nej, tak sa cítim fakt, že dobre. Čo je pre mňa, akože nechápem. Fakt, že nechápem. Som teda 2. týždňom na eliminačnej fáze. S tým, že pre mňa to nebola eliminačná fáza, pre mňa to bola celkom že rozširovacia fáza, keďže ja už som si v poslednej dobe zakazovala všetko. A je to super. Je to fajn, je to super a teším sa, ako to teda bude pokračovať. Mám takú špeciálnu radnú retinku, že začínam s improve probiotikami, pokračujem hovedzím vývarom, potom si dám nejaké tie raňajky low-fodmapové a dník je fajn. Čo je fakt pre mňa, že ja neviem, ja sa cítim posledné 2 týždne neskutočne vďačná, lebo predtým bol môj život o tom, že nafúknutá jak balónik, záchod. A teraz som, že 2 týždne relatívne bez symptómov a ja nechápem, že čo sa stalo. To sme v podstate nespomínali ešte, ale môžeme sa do toho trošku viacej zamerať. Ja som v podstate, keď som našla to tvoje video, som ti napísala, či by si nechcela skúsiť Simprove, lebo teda zdalo sa mi, že mohlo by ti to možno pomôcť, mohla by si byť možno adekvátna kandidátka na to, tak môžeš nám povedať, aké to bolo, že či si napríklad, či ti hneď začal účinkovať, či si mala nejaké problémy zo začiatku, lebo mnohí ľudia si myslia, že to je proste nejaká zázračná pirulka, pritom ktorá vie riešiť v podstate tie symptómy hneď, ale ten črevný mikrobióm naozaj treba nejakú tú dobu do toho zdravia vybudovať. A tak stáva sa, že teda na začiatku ľuďom možno sa zhoršia príznaky, ale potom sa to zlepšia. Ako to bolo u teba? U mňa to bolo prekvapivo, že to šlo tak ako keby postupne hore. Že to nebolo, že by som nasadila tie probiotika a išlo by mi to dole vodou. Práve, že dosť naopak. Len jedna vec tam bola, že ja som nasadila tie probiotika a stále som mala zlý životný štýl. Že som chodievala spať neskoro, vystavovala som sa večer modrému svetlu, chodila som jesť neskoro a postupne ako som sa ako keby dostala, ja som si dala jednoducho také predsavzatie, že idem vyriešiť to svoje trávenie už konečne. Takže som sa rozhodla, že keď už užívam tie probiotika, tak nech to má aj nejaký zmysel, lebo ono to ide fakt, ako sme sa hovorili, všetko ruka v ruke, že jednoducho tie probiotika sú super, ale nevyriešia všetko. Tak som si nastavila spánok, nastavila som si teda nejakú stravu a ono to postupne ma ako keby dostalo do takého dajme tomu, že stabilizovaného stavu. Asi nazvime to, že už nemala som väčšinu symptómov, troška ma nafúkovalo a vlastne odkedy som na tej low FODMAPovej diete s tým, že užívam tie probiotika, tak mi je fakt dobre. Ja fakt nechápem. Čo sa týka tej low food mapovej diety, to je inak dieta, ktorú
naozaj často ľudia s IBS alebo aj inými IBD tráviacimi ochoreniami majú. Mohla by si možno ľuďom priblížiť, že z akých potravín to pozostáva, aké určite nemôžeš si dať a aké sú také, že super potraviny v tomto? Tak FODMAPy sú, ak som si to načítala správne, nejaké krátkoreťazcové sacharidy a patrí tam napríklad fruktóza, oligosacharidy, polioly a to sú všetky také tie cukry, ktoré sú napríklad, hlavná vec z fruktózy napríklad nemôžem určite jablka, hrušky, nemôžem slivky, nemôžem žiadnu pšenicu, nemôžem mlieko, bezlaktozové môžem. No a keď ako keby vyradíš tieto potraviny, tak to sú práve tie, ktoré ti najviac ako keby fermentujú tie baktérie v čreve, ktoré nám, ľuďom, ktorí majú črevnú dysbiózu, spôsobujú tie symptómy. A vyzerá to, že to funguje, čo som nečakala. Ale napríklad, čo môžem je, aby si sa nebála, alebo aby ste sa nebáli, neviem, kam sa mám pozerať, že fakt, že nič nemôžem, tak stále mám v jedálničku mnoho sacharidov ako zemiaky, ryža, špalda, špaldovom chlebíku, špalda normálna nie, pohánka, z ovocia je to mandarinka, rôzne bobuľoviny, mäso, všetko, okrem teda nejakého spracovaného. Tá strava je pestrá, to sa zdá a cítim sa na nej fakt dobre. To nás teší. Teší nás aj teda, že Simproof vyzerá, že zatiaľ ti pomáha. No a na záver možno máš niečo, čo by si chcela našim divákom odkázať? Jedna vec, čo by som vám povedala je, že ak vás niečo trápi, tak sa nesnažte pomenovať ten váš problém, lebo to ten problém nevyrieši, ale snažte sa neprestať ho riešiť. Že to je asi tá hlavná vec, že existuje riešenie, dokým ho nenájdete, tak sa snažte. Super. Ďakujeme ti za veľmi inšpiratívny rozhovor a dúfame, že to zbúralo akýsi ostých ľudí s tráviacimi ochoreniami, ktorí sa stále o tom možno boja hovoriť. Je to prirodzené, je nás veľa a myslím si, že netreba sa za to hanbiť a tí ostatní podporujte takých ľudí okolo seba. A ďakujeme aj vám, milí poslucháči a diváci a dúfame, že sa vám táto epizóda páčila a ak to tak bolo, tak nám nezabudnite dať odber a sledovanie na naše sociálne siete. No a my sa vidíme na budúce. Dovidenia.